práve tu v Bešeňovej ponúkame na predaj perfektne zabehnutý penzión aj s rekreačným domom na pozemku o celkovej výmere 918 m². Asi vám nemusím predstavovať Bešeňovu. Známy akvapark, geotermálne vrty a s tým, keď spojíme Liptov a jeho možnosti, ako napríklad Liptovská Mara, lyžovanie, krásne hory, tak z hľadiska cestovného ruchu sa nachádzame na mieste s celoročným využitím. Obe nehnuteľnosti sú v prevádzke približne 5-6 rokov a majú excelentné hodnotenie a perfektnú obsadenosť. Ide o veľmi premyslený projekt. Majiteľ myslel aj na to, aby každé štúdio a každý apartmán mali prípravu na vlastné meranie. To je perfektná vec, pretože ak sa zmení tento objekt na bytový alebo apartmánový dom, tak sme pripravení. Penzión Vila Michaela vznikol kompletnou prestavbou z trojgeneračného rodinného domu na 4 apartmány a 2 štúdia. Vila Alexandra je samostatne stojaci rekreačný dom, ktorý predstavuje bývanie na chalupe a tomu je prispôsobený aj jeho interiér. Vila Michaela a Vila Alexandra majú tie najvyššie hodnotenia, slušnú obsadenosť a dokonca ocenenia. Súčasťou penziónu je aj technická budova so zázemím, ktorá slúži pre oba objekty. V exteriéri sa zase kladie dôraz na dostatok parkovania, na posedenie pri grille, posedenie pri ohni a samozrejme nesmie chýbať detské ihrisko. Podrobnejšie informácie sú zhrnuté na mojej webovej stránke s rovnakým názvom villamichaela.sk. Nezabudnite 2L. Ako sa hovorí, lepšie je raz vidieť, ako 100-krát počuť. Preto ma neváhajte kontaktovať. Všetko vám ukážem osobne. Moje meno je Robert Bela a budem sa na vás tešiť.